A ďalej by som rád ohľadom tejto transparentnosti povedal, že ja ako poslanec člen komisie správy majetku a miestnych podnikov si musím informácie pýtať cez infozákon, pretože ako poslanec na to nemám nárok, ako mi prišlo právne stanovisko v prípade, keď som žiadal kopie faktúr mestskej časti, a keď to začnem pýtať, tak potom tu po úrade kolujú informácie, že zneužívam infozákon. Bohužiaľ nemám iný nástroj, ako sa dostať k informáciám ako cez infozákon, napriek tomu, že som poslanec a napriek tomu, že som člen komisie. Skôr ako dám slovo pánovi Masárovi, možno dve poznámky. Pán Hrčka, nemáte pravdu, vy to veľmi dobre viete a preto ste si sem zavolali kameru, lebo chcete byť priamo prenose. Chcem povedať, že možno by bolo dobre ľuďom povedať, o aké 211 nás žiadate. Ak poslanec zastupiteľstva požiada, aby sme mu naskenovali celé účtovníctvo za jeden fiškálny rok, to je 9000 položiek, to je 9000 skenov, to je 9 pracovných dní jednej pracovníčky. Máte pocit, že toto je práca poslanca? Máte inú možnosť, ktorú sme vám ponúkli. Pán poslanec, tu je zasadačka, tu sú účtovníctvo, vypíšte si, čo potrebujete. Vy ste sa rozhodli zamestnávať týchto ľudí, lebo jednoducho je to pre vás jednoduchšie. A z toho robíte svoju politiku. Nie som nováčik v komunálnej politike, ale s týmto sme sa naozaj po Slovensku veľmi málo stretli, pretože poslanec nie je ten, ktorý zbiera zamestnáva zamestnancov, ale ten, ktorý si vyhľadáva po vlastnej režii informácie. Čiže nie je pravda, že nemá len možnosť. Máte k dispozícii zasadačku a môžete si vypisovať, čo chcete. Len tam musíte sedieť. Vy ste sa rozhodli zamestnávať po úradu, ľudia to berú na vedomie, inú možnosť nemajú. Aj preto sme rozhodnutí zmeniť 211, aby naozaj slúžila tomu, komu má slúžiť, aby sa nezneužívala. Toto je evidentné zneužívanie zákona 211. Mám mailovú komunikáciu, ktorú môžem dokázať. Písal som pánovi prednostovi a chcel som z tých faktúr asi 50 faktúr. Pýtal som sa dopredu, predtým, než som si ich išiel pozrieť, či si môžem spraviť kópie. Mám odpoveď, môžem vám ju prečítať a môže aj pán prednosta sa k tomu vyjadriť, že mi dopredu bolo povedané, že s tým nebude problém. Prišiel som, požiadal som o 50 kópií. Bolo mi sľúbené, že ich dostanem. Áno, a potom mám na to mailovú komunikáciu, ktorú zverejním. Potom mi prišlo, že teda pani úradnička je chorá, nech prídem o týždeň. Prišiel som o týždeň a hodinu predtým, ako som mal termín, kedy sa mi to má odovzdať, mi prišiel od vás list, že právne oddelenie povedal, že na to nemám nárok. Išiel som osobne za pánom prednostom a povedal som mu, že prečo mi robíte obštrukcie, že keď mi budete brániť 50, tak vás proste budem od vás pýtať všetky, nielen tých 50. Áno, pýtal som všetky doklady, ale pretože ste mi nechceli sprístupniť 50, na ktorých sme boli dopredu dohodnutí a ktoré ste proste nedodržali vlastné slovo. Ďakujem.